Obyvateľom Ružindola už pred 300 rokmi hovorili bosoráci. Potvrdzuje to aj polyhistor Matej Bel vo svojom diele z roku 1736, kde píše, že Ružindolčania sú do jedného Slováci a ich manželky sa venujú čarám. No a práve v predvianočnom období na Luciu ľudia verili, že bosorky majú najväčšiu moc. V Ružindole nakrúcala Kristýna Raševová. Ružindol bol v stredoveku podanská obec patriaca k Trnave. Jeho obyvatelia sa venovali prevažne poľnohospodárstvu a vinobraniu, boli teda nadmieru závislí od priazne počasia. A je známe už od 15. storočia, že v Ružindole bývali bosorky. Boli to teda hlavne liečiteľky, ktoré sa snažili pomáhať ľuďom a občas sa stalo, že táto choroba nebola odstránená a tak sa na nich útočili Ružindolčania. Väčšinou išlo o hádky a vzájomné obviňovanie sa domácich zo zosielania neúrody alebo skazenia už hotového vína. Prvý hon na čarodejnice sa skončil upálením 2 žien. Keďže prežili vodnú skúšku, obvinili ich z obcovania s diablom. Ľudia nevedeli čítať a veľa vecí si nevedeli sami vysvetliť. Keď sa niečo stalo v obci alebo na statku, tak vždy hľadali nejakú príčinu. No a práve tým, že ženy boli vzdelanejšie v týchto veciach, mali doma rôzne vývary, používali bylinky, chodili po nociach, keď ostatní spali. Doma mali rôzne časti zvierat, taktiež sa hovorilo, že používajú ľudské kosti, ktoré zbierajú na cintoríne, tie vkladajú do vody, potom z nich pripravujú lieky. Okrem toho sa verilo, že bosorky vykopávajú detské mŕtvoly na cintorínoch, zariekajú a škodia ľuďom. Do čarodejníckeho stavu sa museli upísať vlastnou krvou a podľa potreby dokázali meniť podobu. Pre bosorku je takým typickým symbolom čierna mačka. Verilo sa, že samotné bosorky sa na mačky premieňajú a po nociach chodia škodiť. Zároveň boli spájané so žabami, ropuchami, čo súvisí zasa s staršími ženami, hlavne teda tými babicami, ktoré mali bradavice podobné žabám, takže sa verilo, že taktiež sa premieňajú po nociach na žaby. Najznámejší proces s bosorkami dokumentujú archívne materiály z Richtárskej knihy. V roku 1744 obvinili Ružindolčania ďalšie 2 ženy. Poznáme aj mená. Je to Magdaléna Göregová a Anna Chlebová, ktoré žili v Ružindole a už dlhšiu dobu mali s nimi obyvatelia problémy. Skrivili nohu susedovi len za to, že im nadával. Ďalšie problémy boli samozrejme s úhynom zvierat v domácnosti. No a takýchto obvinení bolo toľko, že sa to vlastne celé riešilo až na Trnavskom magistráte. Časť Trnavskej radnice slúžila ako väznica a byt mestského kata. Tam strávili obe ženy posledné mesiace predtým, ako ich odviedli na popravisko. Odtiaľto z tejto väznice boli odvezené čarodejnice na popravisko, ktoré sa v tom čase nachádzalo mimo mesto Staré Trnava a tam boli upálené. Sice sa traduje, že čarodejnici bývali upálené, ale zväčša boli už predtým usmrtené, či už sťaté alebo iným spôsobom katom zabité a až potom vlastne na tej hranici upálené. Na motívy tohto príbehu nakrútila televízia v roku 1956 film Posledná bosorka a dej sa odohrával v Trnave. Práve predvianočné obdobie sa v minulosti spájalo s mágiou. 13. december bol považovaný za najkratší deň v roku a ľudia sa obávali príchodu démonických síl. Nebola elektrina, tá tma bola taká tajomná. Najmä na Luciu vlastne je to obdobie predvianočné, ktoré sa spája s mnohými zvykmi, s vymetaním izieb a v podstate vykonávaním úkonov, ktoré mali zabrániť nečistým silám, aby ovplyvňovali a ovládali domácnosť.